Ja som neodchádzala zo Slovenska s tým, že budem tancovať. To náhodou sa zase nejako vydarilo, lebo ja som v prvom rade dokončila školu a keď sme mali dokončenú školu, tak sme sa rozhodli emigrovať. Ani nie len kvôli tancu, jednoducho zo zvedavosti, lebo sa nám tak nejak tí západňari zdali takí nejakí podivní v tých svojich krásnych šatách a takí vyveselení a šťastní a ty máš 18 a máš auto, no to je zase nejaké divné. Nám tu vykladajú, že vy sa tam máte tak zle všetci. S jedným kufrom a 50 markami si to po absolvovaní školy zamierili mladomanželia do nemeckého Hannoveru. Sme jednoducho zostali na jednej tanečnej súťaži, ale čo bolo komplikované sa na tú tanečnú súťaž dostať, pretože mne už emigrovala 3 roky predtým sestra do Ameriky veľmi, veľmi dobrodružne. Najprv sa prihlásili v utečeneckom tábore, z ktorého neskôr poberali sociálne dávky na každodenný život. Hneď na začiatku zohralo dôležitú úlohu rodné priezvisko. Tam sa musia vypísať tie formuláre, tak sme to všetko povypisovali a oni sa nás opýtali potom niekedy, že prosím vás, vy to znie Drexler tak nemecky, nemáte náhodou nejakých nemeckých predkov? Tak ja som to poslala otcovi, on to nejak preskúmal, tak zistili sme, že máme nemeckých predkov, čo bolo pre nás šťastie, lebo sme mohli začať tancovať za Nemeckom. Sme ani zo začiatku nemali úspech, my sme boli na majstrovstvách Nemecka, na prvých majstrovstvách Nemecka predposledný. To ako už moc horšie nešlo. No ale potom sa nám predsa len podarilo dostať na špičku. A tak to sa tak pohlo samé. Potom sme mali úspech a začali sme tým zarábať peniaze, začali sme lietať všelikde po svete, hore dole, všade nás chceli vidieť a už sa z toho vlaku nedalo vystúpiť. Tak a toto už je Tatiana Drexler v časoch najväčšej slávy so svojím vtedajším tanečným partnerom a zároveň aj manželom. Samozrejme, že sme mali strach a teda to bolo, hádam, najťažšie obdobie môjho života. Ja som fakt bola hrozne smutná, ale mladí ľudia sú pochabí, jednoducho aj zvedaví a odvážni. Dneska by som to už asi neurobila, ani keby ste mi dali, že si môžem zobrať všetko, čo mám. Po odchode staršej sestry do Ameriky zostali v rodnom Martine otec a mama úplne sami. Našťastie prišiel november 89. Ježiš, strašne som sa tešila. To bolo pre nás úplne... Ja som myslela, že ten socializmus bude trvať 100 rokov a že to neskončí nikdy a že ja budem musieť tých rodičov nejak ukradnúť do Slovenska, alebo ja neviem. Ale strašne sme sa tešili. A to bolo úžasné, my sme boli niekde na súťaži a ja si pamätám tú chvíľu, jak tam od tej hranice východonemeckej išli kolóny trabantov. Ja plačem dnes ešte, ako som sedela v tom aute a ja som fakt plakala od šťastia. Že teda fakt všetci môžu, kde chcú. Momentálne sa Tatiana venuje výchove mladých talentov po celom Nemecku a najmä v Hannoveri, kde za kurióznych okolností spoznala aj svojho druhého manžela. Som si kúpila úplne novú Škodu Octaviu a touto Škodou Octaviou som narazila do manželovho BMW. On si robil také starosti o moju novú Škodu Octaviu, že sme sa tak zoznámili, že sme sa nakoniec zobrali. Napriek pracovnému vyťaženiu sa na Slovensko stále rada vracia aj so svojím manželom, netanečníkom, ktorého jej odobrili aj rodičia. Ja som otcovi povedala, oco, prečo si, lebo ja som môjho otca mám vždy za takého strašne bystrého a musí všetko vedieť. A ako to, že si mi už za mladine povedal, že si mám zobrať takého, ako je Hartmut. A on, oj, Tánička moja, ja som ti aj hovorila, ale ty si na mňa nedala.